Zapnú sa. Trka, čím sa to zapína? Ježiši Kriste, ty si technický typ. Týmto? Hej, Týmto? ale no, ale ty točíš. Hej, počkaj, no točíš. Silly, poď. Tak skús, on je jeho najde tam. Postav sa sem. No to vy máte otrasnú, daj to dole, som to vravel. Čo? Tu sú. Silboža, jednou rukou skús hrať. Simi, dobre, Simi. Aťko, pozri. Poranče, krásny. Simi, na stoliku sa pozri. No, Pozri, ako dievčatko píska na píšťalke. Pozri, zapískaj. Pozri, ako píska. Krásne. Ale Silly. Musím to tak. Si zvoríš, to ani nevidno. A uško zviazané. A uško má kde? Tak. A drž. Dobre, super. Takže. Neboj sa. Adamko. Co to je? Co to? Silbož, dívaj sa na ňu. Ešte čelocvik robíš. Silvík, na ňu sa dívaj dole. Na ovečku sa. Adamka, urob moja ovečka. Alebo na Adama ráza, Aťko, tak. urob moja ovečka. Moja ovečka správ, moja. No? Aha, a seno. Ja som začal. Baba. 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 Čo? Tam veľká európska spotrebiteľská súťaž o 60 cien, čo je zároveň aj naša pomôcka, pretože toto je ten slogan, ktorý bude vašou úlohou povedať, lebo je to sú, alebo boli to aj tie bežníky vystavené a tiež samozrejme platí to, čo som povedal. To znamená, že pokiaľ sa chcete zapojiť, stačí nakúkať 500 korún, hodiť ho do urny, učiť ľudí, ktorí tu pri nás ja dobre. Dneska, počítajte si, koľko je. Výborný, pokiaľ niekde série, vykáže, to je problém. Tak poďme. Ide ešte nejaké ďalšie, kľudne môže, lebo tu máme ešte často. Nie na zem. Adam. Adam. Nie mrviť, lebo starky príde. Nie. Baba. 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 Celopäťročného chlapca, ktorého našli mumifikovaného na chovale rodinného domu v Šutovci a dnes pochovali. Viac sa dozviete v televíznych novinách. Dovidíme o 19. Váš seriál prichádza. Ja si zahrám. Noci musia byť ešte... Máte prvé strihanie, Adamko. Striháme vlasučky. A čo robíme? Budeme sa kuskať potom? Čo budeme robiť? Budeme robiť toto? Čas. Čo to? Nič sa nedeje. Adamko je si kuliatko, tra-la-la-la-la. Prvé strihanie na dneska. Pozri, bomba. Budeme už robiť pán Káča, už sa bude dať, lebo už nám bude trzať. Čo ti ho otočiť? Sú vlasky, krásne. Oj, striháme, vidlaj. Nič není aut, to nerobí aut, to robí my. Mať provonku kaderničke chodiť, je vypnuté. No, som fotku robila, vieš. Vypli sme mu. Jaj. A
A kde je hú? Dosť. Aj starkého teraz. Ide. Nie, starkého. Poďte si sadnúť. Jaj, Havo. Havo. Zatkaj si. Havo, jaj, štekli. To tu mu padlo. Tu. Mama je doma. Mama je doma, že čo bude ona behať. Že si chce oddychnúť. Nebehá, veď sa vozí. Oddychnúť si chce, lebo 4 dní s malým. Ja som bola v robote. A tancuj. Ako tancujeme? Krstný nevie. Nevie krstný ani krstná, ako tancujeme. Tancuj. Ači. Ači. No, Adamko, toto nie. Maminka povedala nie na dlažku vylievať. Pekne vo hlavoriku iba. Pozri, je stýkať vodička dole teraz. Vidíš, ako tečie vodička po dlážke? Tamto, aha, pri autičku tečie. Si. Kaka. Kaka. Ekšat. Čo ťa škrtia? No poď, ideme dnu, ideme papať. No nedá sa slniečko vypnúť. Nedá. Ja to sa nespráce, to je veľké auto. Nie na zem, Adam. Pokazí sa autičko, bude ho to boleť. No je to tak. Čo bude? Fantastická stieracia súťaž už beží. Hrajte o rovný milión a ďalšie skvelé ceny. Stierajte prvé čísla. Herečka Michaela Čubejová trávila hodinu gynekologov. Chcete vedieť viac? Zajtra v denníku plus 1 deň. A ako robí Helik vrtuľník? A čo robí, chodí vrtuľník robiť? Čo chodí vrtuľník robiť? Vozil vodičku? No, bol robiť na mňa vrtuľník. Mucha letela, dúfam, že sa nebojíš muchy ako Sára. Kde má starký očko? A nožtek? Nožtek má kde? Vlasy, tam má ústa, vlasy má kde? Tam, aj ty. Otvor mu ho. No, dobré, ale nemusíš mi ho vydrapiť. Veľký chlapec, počkaj. Nie tak. Mi pozri, aký som ja už veľký chlap. Sice pred chvíľou som sa do slípkov pocikal. Čak? Kde si mal cikať? Do šerblíka však? Áno, a maminka ti teraz čo musela dať? Plienku. Dudu nebudeš mať, Dudu až keď pôjdeš búvať. Není Duda. Dudu až keď pôjdeš búvať. Tak, keď pôjdeš búvať, tak dáme Dudu.
prečo Adamko nepodá maminke, že ide cinkať? Zapaj si hubu. Nestúpaj do toho, bežaj. No vysávaj pekne. Tak, povysávaj. Kde je špina? Kde je špinka? No. Chytro povysávaj. Aj ďalš, no dobre, no. Aj tam pohľadaj špinku. Chodíme my. My tu nečakáme. Skoro ten koň vykočil do zemi. Tam keď sa auto. Mogę auto. Wiecie, jak auto by. Auto by. To ide. Daj aj druhé. To nejde. Stojí. Prečo? Neviem. Dala zle kamera. Si veľmi baterku. Otoč mi to sem, nevidím to. Prejdem. No a prečo si zobral stade? Auto. Prečo si vzal stade auto? To máš nové baterky? Daj tam, no. Ako to nesmieš takto. Nie, dobre, musím to spraviť. Nechaj Jančička tam. No veď dobre, ale nahaj mi. Aj vrčí, aj rýchlo, aj Jančička. Nahaj Jančičku tam. Daj tam, Jančičku, daj. Daj, dal sobie. Dal ten pán. Nechaj. To pôjde pomaly, to nechce reagovať zaraz. Nechaj, Adamko. Nechaj Jančičku tam. Tak. Tak to daj. Máš Kučo. kresli s tým na zem. Kresli na zem. Hľadám ho. Chceš, aby ti to na nohu upadlo? Kučo. Čo to má znamenať? A kto je toto? Kto je toto? Kto je to? Ja ťa cvičím za 2 týždne, nebude. Kto je to? Kto urobil bác tomu? Kto to hodil na zem? Kto to hodil na zem? Takéto má múdre. Kto to hodil na zem? Poď kresliť ho. Čakaj, ja mám to auto. Adamko, a dosť. Nie, že to do nás hodíš. Ty čirkáš. Polož tam kamienok. Polož kamienok. Idem, Vareku, zobrať. S ním by bol problém do školky ho teraz dať. Idem za ne, po ne. Bez auta si hotový, ja do roboty mám... Adam, postav sa.
S ním Lucíďa, no, Krusný nám už odchádza zase. Na neviem, kedy podá čo najdlhšie. Idem prvé. Ide krstný táta, uvidíme sa zase až neskôr o 4 mesiace. No aj autom, aj lietadlo niekde. Skoro čisté. Tam je tiež taká povola. Ideme aj za ňa. A mamika čo robí? No. A kto je v detskej izbe? Maminka. A čo robí? Pí. A... Padá ti. Kamer.